božskí synovia jazdili by i o milosť moju žobrali. Šalala, šalali, šalala, šalali, šalala. No čo jesť? Jesť? Nič jesť. Aj. Kašparu? Radšia prepáčiť. No vonku, kto si zvoní i búcha na vráta. Ono ma to prebudilo. Koho hlášaš? Koho? Ďatka vašeho, vedkého pána Bobuľaka. Spred vráta mi prišlapuje. Čo hnijúci chce plesnivec? Záranka! Ďalej ho vpusti. I vidím už kudámi prácu zasahu vypustiť von. Notuje si, jak prihovorí vám do duše. Spiaľ tým starým bláznom ja neodspiavam svoje, oni od svojho neustúpia bubnovania. Záranka! Tu najdrahší poklad ti zasiala, milá. Farársky čítania. O nešťastnici si, milej, dočítaš sa, jak pýcha spredchádza pádu. No, vezmi. Ops! Odíď, starčok, i svoj dar schovaj sebe. Sadkaj staré nohy i modlikaj ruženíc. No desperandule však viac nis prichádzaj spred oči, bo ťa nechce ni viac vidiať, ni čuť. No, pri Bohu, cárka, spamiataj sa. Ty piaklu slúžiš i od piakla splácu čakaj, bo príjmaš angažmá k pýche i tá prináša pád nešťastný. Mlč, starý! I do neho zas pripadáš. Gašparu! Aj, trialím! Prezent na pamiatku ďaďkovi. Prezent! Aj, trialím. Cáranka, nechceš čuť dobrého ponaučania? Nadíde však čas. I samé hrúzy na teba sa zvrhnú. I ty, márnosť, budeš volať pomoc cára neznabožná. Cest, nesiem tu krásna. Tam dvere sú staručky, ha? Cáranka, kvôli tvojej som s manželkou svojou musel v cudzí byt sa odobrať, čo na teraz som držal v tichosti, bo nechcel som na teba hambosť zvaliť. Tam dvere sú staručky. Cára, na teraz je však nádhernosť tvoja známa. Taj, ďačku, taj. I všetkým ľuďom sprotivná. Či nechceš upustiť ju? V posmech i potupu budeš zvedená. V to by som sa prizrela, komu slúžia zákony. Taj. Kašparu, taj, preč so starotou. Cára, nesnad božná. To bol rachot. Ni žandársky mu takú nepožiahnajú.